Čaute, vítajte späť na našom kanáli. Dnes si spolu pripravíme porový kýš, alebo môžeme to nazývať aj koláč, a budeme ho podávať s bylinkovým dipom. Poďme na to! Najskôr si pripravíme spodné cesto. Budeme potrebovať 250 g múky, 100 g masla, 90 ml vody a štipku soli. Cesto sme si vypracovali, teraz si ho necháme odpočívať pol hodinu v chladničke. Na bylinkový dip použijeme kyslú smotanu. Bylinky ako je petrženová vňať, bazalka a pažitka, cesnak, sol, korenie a trošku to spevníme želatínou. Dip si dáme tiež do chladničky, nech nám trošku stuhne. Umytý por pokrajame a opečieme si ho na masle. Pripravili sme si zálievku, s čím to všetko zalejeme. Potrebovali sme 160 ml smotany, 160 ml mlieka, 4 vajcia, sol, korenie a muškatový orech. Presný recept vám dám dole ešte v popise. Nádobu si vymastíme maslom. Takto pripravený porový koláč si vložíme do rúry na 180 stupňov a necháme ho tam asi 40 minút. Porový koláč máme hotový, trvalo to 45 minút, teraz si ho necháme 10 až 15 minút odpočívať a môžeme servírovať.